Mm. Hm. Ľudia, nič. 15 minút a končím. Na STU. A kvôli čomu? Kvôli čomu si to máš? Potvrdím, Kejka, potvrdím, ale až po streame. Ahoj, Gabriel, pekný večer aj tebe, ahoj. Hej, o 15 minút budeme končiť, keďže ráno vstávam. Tak, dobrú na ty, ahoj, papa. 15 minút a bude pokoj. Presne tak, uvoľním ťa z tohto zajatia, Maroš, a môžeš ísť spinkať. Gabriel, dobre, len nechce sa mi zajtra vstávať a vybavovať všetky tie povinnosti, ktoré zajtra mám. Ale inak sa mám dobre. A ja sa čudujem, že vy ste tu a že sa vám nechce spať, ty vado. Ďakujem, Patrik, ďakujem. Nechce sa mi spať. No, my sme tu na silu, neviem, či sa mi oplatí ísť vôbec spať. O koľkej stávaš, Maroš? Schválne mi dajte vedieť, čo ste tu ľudia a ešte a vnímate vôbec, že o koľkej vstávate zajtra ráno? O 6:00? No, ja budem tiež tak nejak inak. Ja úplne, že kokos o 6:00. Chudák. A ja, že ja musím vlastne tiež. Ja mám voľný spánok. To znamená, že ako nemusíš stávať, že stávaš, kedy chceš. Ja stávam o 8:30. Tak to je v pohode, bože, to závidím. Andriško, ahoj, ahoj. Ja o 8:00, možno o 9:00. Ešte, tak to máte v pohode úplne. To je úplne v čile. Ahoj, Alenko, ja o 4:00. Pájo, utekaj spinkať. To je, Ježiši. Bože, však to už je za 3 hodiny. Ty utekaj. Po 3.4. pretočení budíka nech už je to hoci kedy presne. Ja som dnes zase hodinu posúvala budík. Ja stávam za 4,5 hodinky, už by ich taky měli. Patrik, to by si mal. Akože. Fakt, kde je ľudia to, že 7-8 hodín spánku je potrebných? Áno, momentálne, ale už potom začínam zarezávať v práci. Joj, tak dúfam, no, mne sa do tej práce nechce. Akože ja tiež ma to čaká za chvíľku, ale nejak sa mi tak nechce. Ja keď idem na rannú, budeme pracovať nejak celý život. Strašne veľa rokov podľa mňa človek strávi v práci. Akože fakt je dôležité, aby si človek vybral prácu, že ktorá ho naozaj baví, lebo tam strávime väčšinu svojho života. Keď idem na rannú smenu, tak mi stačí aj 3,5 hodiny. Martin, ja by som bola, že chodec sa mŕtvola, keby spím len 3,5 hodiny. Ráno do Čiech o 3:45 zhruba. Ľudia, choďte spať pre Boha, však to je ja o 3:00. Kokos, chodíš do práce, keď sa môžem spýtať? Nie, ešte